Že všetci pri mojom novom videu dneska sa bude hrať Stone Brainrot, ideme otvárať Lucky bloky, ako asi vidíte. Mám tu celkom veľa Lucky blokov. Včera som ešte otvoril jeden, lebo ich išlo fest veľa. Včera najmä, keď dosť boli, tak viete. Mi padlo z Burritos, akože mega to bolo. 205 mega, to je celkom dosť ako. Vyhnívám sa. Tak, mám tu prvý admin Lucky blok. Otváram. Poď. La grande. Aj, bolo. Los bombinitos. Teda vám. Tu máme ďalší. Los Taco Lucky block. To je úplne nový. Aj, že nepadlo zás. Škoda. Otvorím ďalší. Ak mi v tejto rade nič nepadne, tak pôjdem potom už na rýchlosť. Škoda zase nič. A dneska by inak malo vyjsť ďalšie video s bratrancom. Poď. Nič. Otváram. Los Taco blok. Poď. Los Burritos. Nices. Los Tacotitos. Tak ideme. Ale secret, ten si necháme na chvíľu. Poď, dačo dobre. Aj, Los Tacotitos. Poďme. Nič mi dneska nepadá. Aspoň jednu dobrú vec, poď. Dačo dobre. Poď, dačo dobre. Aj, zaznič. Dajme aspoň dačo dobre, poďme. Furt úplne nič. Otváram. Takto. 3 naraz. Aj nič. Úplne nič nepadlo. Tak, škoda. GG. Tak sa ani GG, nič nepadlo. Idem teraz na bomby. Otváram všetko. Admin Lucky block. To z Lucky blocks. Los Taco Lucky block. Krabrovne, nič. A škoda, nič dobré. Nič dobré nepadlo. Absolútne nič. Ešte nezabúdajme, máme dole jeden. To nás ešte možno zachrániť. Neviem, kde je vôbec plno. Máme tu posledný Lucky block. Ešte aj Rainbow a má Taco. Teraz sa musíme modliť, aby to čo dobre padlo. Takže poďme na to. Dobre, poď. Secret combination. Nič. Tak, nič nepadlo. Ako vždycky. Takže jediná dobrá vec, čo mi padla, to bolo včera na evente, čo som mal akože plnú base, tak som to musel vyprázdňovať. Los Burritos. Ale mám tu ešte bratranca. Možno ešte dneska vidie to video. Čo s ním budem natočať a vidie ešte jedno video z Minecraftu, z ultra hardcoreu, jedno video, sice iba jedno, a dneska, ak sa mi podarí toho bratranca, tak video aj 3 naraz, takže sa zatiaľ môžeme lúčiť. Čaute.